Na východe Slovenska sa dnes rozpadajú mosty. Nie jeden, nie dva, sú to stovky. Zatvorený most znamená obchádzku. Obchádzky znamenajú hodiny, ktoré strávite navyše na ceste do práce, do školy, za rodinou či lekármi. A čas, ktorý ste mohli venovať rodine či byť s priateľmi, trávite v aute. Prešovský kraj má stovky mostov v zlom stave. Roky zanedbávania, roky ignorovania. Ale vláda má riešenie, ako vyriešiť dopravnú situáciu na Slovensku. Počuli ste už o tuneli Karpaty? Lebo to je priorita Ficovej vlády. Nie mosty na východe, po ktorých chodíte každý deň. Tunel. Pri Bratislave za miliardy. Pri ktorom štátni analytici hovoria, že ho vlastne asi ani nie je treba. A tak si hovorím, prečo asi je prioritou tunel? Že by skúsenosti? Prečo je prioritou jeden veľký tunel? Pretože to dobre vyzerá? Alebo pretože stojí miliardy? Lebo pre Ficovú vládu nie sú prioritou základné veci, ktoré ľuďom reálne zlepšia život. Tunel Karpaty má stať približne 1,7 miliardy eur. Za tie peniaze by sme vedeli opraviť mosty, po ktorých ľudia na východe denne chodia do práce a deti do školy. Vláda Roberta Fica absolútne nerieši problémy ľudí na východe. Veď ľudia na východe sú predsa zvyknutí, že tam nič nie je. A teraz si východniari zvykajte aj na rozpadnuté mosty, obchádzky, stratu času a viac peňazí na drahý benzín či naftu. Prestaňte blúzniť, pán minister, o tuneli Karpaty za miliardy a o PPP projektoch, na ktoré už dnes míňate milióny na poradcov a štúdie. Radšej, keby ste tie milióny míňali na mosty na východe, ktoré sa medzi tým ďalej rozpadajú. Ľudia strácajú čas, peniaze aj príležitosti. A presne preto z východu odchádzajú ľudia aj firmy.